Priberanie v oblasti brucha, návaly tepla, nespavosť, nervozita, vypadávanie vlasov. Čo všetko mám ešte vymenovať? Máte niečo z toho, alebo všetko dokopy? Vítajte vo svete ženy v prechode. Dnes budeme mať tému, na ktorú som si prizvala odborničku na slovo vzatu a som veľmi rada, že o zákutiach tohto obdobia a tejto životnej etapy sa budeme môcť rozprávať, ale aj hľadať riešenia s pani doktorkou, ginekologičkou Zuzanou Kosibovou. Zuzka, vítajte. Ďakujem veľmi pekne za privítanie, za pozvanie. Ja som veľmi rada, že sa môžem rozprávať na túto tému a akoby odznova. A my už sme mali jeden rozhovor a na tému menopauzy, kedy kedysi pred rokom a pol so Zuzkou Vačkovou, s ňou som sa rozprávala ako zo ženou, ktorá vtedy už bola v prechode. Ja ako moderátorka som ešte v prechode nebola, ale normálne, že dva týždne potom rozhovor <laughs> začali nejaké prvé uh -huh. príznaky, som si to asi, asi privolala. A my dnes sedíme v Dome umenia, je to taký nápis, že Star was born here, a teda mimochodom aj veľmi pekne ďakujem za poskytnutie priestorov, ktoré teda nám poskytol Dom umenia, aby sme mohli tento rozhovor natáčať, ale keď vidím z tohto nápisu star, tak žena v prechode sa väčšinou už veľmi necíti ako star, pretože na ňu doľahne naozaj veľa vecí. Povedzte, s čím sa najviac stretávate v ordinácii vy? Najčastejšie prichádzajú ženy s nepravidelným krvácaním, ich najviac trápi, keďže ten menštruačný cyklus sa môže skrácať, predlžovať a krvácanie môže byť rôznej intenzity, takže to ich najčastejšie privádza do nemocnic alebo do ambulancie a našo snaha je im čo najrychlejšie nejakým spôsobom pomôcť uh -huh. včas diagnostikovať nejakú inú patológiu a, a keď viac menej máme urobenú aj histologizáciu endometria pri tomto nepravidelnom krvácaní, včasnú liečbu, aby sme čo najskôr zastavili toto krvácanie. Uh -huh. Čiže to sú najča toto je najčastejší problém ženy. Ano úplne, úplne najčastejšie. Uh -huh. Potom ostatné také pridružené sú buď poruchy močenia, čiže je to inkontinencia alebo sú to časté nočné močenia alebo uh, je to, sú to sp problémy spojené aj s poklesom jednotlivých uh, orgánov ako maternice, uh, prednepošové klemby, takzvaná, voláme to, že cistokéla keď uh -huh. vlastne vyklenuje sa uh, ako keby moučový méchor, ktorý sa dostáva uh -huh. nižšie a toto sú najčastejšie také peční, s ktorými prichádzajú ženy. Potom sú to také tie takzvané vaz vazomotorické uh -huh. príznaky, či už sú tzv. tie návaly tepla, ano. nočné potenia, ale o nich ženy hovoria veľmi málo Uh -huh. uh, eventuálne vždy to musíme nejakým spôsobom až tak navodiť na tú odpoveď, ako keby nechceli sa o, o nich rozprávať. Uh -huh. A vidíte, to je zaujímavé, pretože keď sa človek dobre nevyspí a to nočné, teda to potenie, tie návaly ano. tepla väčšinou prichádzajú práve v noci, tak človek je z toho v podstate úplne že rozbitý. Áno. Preto vieme pomôcť veľmi aj jednoduchými prípravkami, alebo mm. tzv. takých asi až 70 udáva mm. žien, že má nejakým spôsobom tieto z motorické prejavy mm. a 30% tam stačí tzv. taká obyčajná voľne predajná dostupná liečba. Mm -hmm ale bohužiaľ tých 40 ostatných už teda im doporučujeme určite hormonálnu substitučnú liečbu, mm. ktorá tie prejavy im určite zmierni a pomôže. Hej, no o tých hormónoch by som sa ani až toľko nechcela ano. rozprávať, pretože mňa veľmi zaujímajú práve také tie, že, že babské ano. recepty a mnohé, mnohé prípravky alebo mnohé ja neviem, čaje, nápoja a tak ďalej, že je toho, je toho na trhu veľa, ale než sa dostaneme k takýmto nejakým že pomôckam ja by som si chcela tú ženu v prechode tak akože postupne s vami prejsť. Lebo čo som počula, že to sú také častokrát, možno, že sú to aj mýty o tom, ja neviem, ale ženy v tomto období, teda väčšinou to začína okolo tých 50 rokov, 49 ano. až 51 štatisticky. Ano. A začínajú dosť často priberať. Oni už dopredu o tom, ako by vedia, sa o tom rozprávajú, počkaj, keď budeš v tom prechode, priberieš a na tom bruchu sa to lepí. Ale ja som zároveň počula, že to brúško je vlastne dobrá, dobrá vec, ten, ten mierny tuk, lebo sa tam ukladá estrogen, či? Viete, čo, čo sa tam á, no, Ono vlastne prichádza k premene na estrol, takzvaný ten náš hormón, ktorý, ktorý sa nachádza a ich pôvodcom sú hlavne teda tukové bunky, takzvaná vodoká taká zásoba, čo teda samozrejme nie je úplne medicínsky správne, mm -hmm. ale ženy s abdominálnym typom tzv. obezity majú oveľa vyššie hladiny tohto mm -hmm. estotrelu, ale nemôžeme súhlasiť s tým, že je to správne, že je to zdravé. Pretože práve že tento hormónik podporuje rast endometria a spôsobuje ešte oveľa častejšie nepravidelné krvácanie a predisponuje aj na riziko karcinomu endometria, ktorého sa my ako ginekologovia veľmi obávame a práve táto obezita je veľkým takým rizikovým faktorom, mm. kedy, kedy môže prísť. Ah. Áno, môžu mať ženy nejakým spôsobom menší prejav toho klimakterického syndromu v zmysle nejakých tých vazomotorických prejavov, ale v zásade oni sa podľa mňa potia tiež mm -hmm. vzhľadom na tie tukové bunky, a keď vychádzame prichádzať do tých ambulancií, Takže možno, že sa nejedná o také výrazné tie nočné potenia, ale, ale určite, určite im je teplejšie, ako teda chučej populácii. Čiže neodporúčame, že, Nie. Že, Nie. že príbrať a povedať si, že patrí to k tomu veku a je to vlastne dobré. Nie. Lebo niekde som to počula naozaj, alebo neviem, v nejakej diskusii som to zachytila, ano. že vlastne žena v tomto veku je fajn a je ano. dobré keď má trošku to brúško, že nemusíme si pestovať tie na čistot. My, my sa snažíme, aby naše ženy, teda im na ambuláciách, aby práve že si dávali pozor mm. na stravu, na príberanie, ktoré môže ísť rýchlejšie ako za normálne okolnosti aj v prevohu prevahe testosterónu, ktorý mm. majú trošku vo vyšších hladinách, keďže nám ubudol ten náš klasický ano. estrogen estradiol, takže v zásade toto je ten problém, ktorý nastáva, a my sa práve že snažíme ženy pomôcťovať zdravé život aby, aby nejakým spôsobom sa vyvarovali tomu príberaniu, ktoré do určitej miery je dané hormonálnou nerovnováhou, ale do určitej miery veľ, veľ, veľmi pekne vieme ovplyvniť same. Hej. No len na to je treba akože tú zmenu nejakých ano. tých návykov, Presne že keď tak. to človek nemal v sebe, tak ano. by si to mal začať budovať. Ľuďom sa väčšinou nechce a stále hľadajú nejaké tie instantné riešenia, ano. takže čo by, čo by im to vyriešilo? Minapent. Nehormonálna pomoc v období menopauzy a klimaktéria. Bližšie k prírode s rastlinnými extraktmi. Minapent. A my teda, keď sa tu takto rozprávame, tak jedna z tých vecí je nadváha, ale potom máme ešte aj tie ďalšie nejaké aspekty toho prechodu tej menopauzy. A to je napríklad, že ja neviem, že, že rednutie, vypadávanie vlasov a to, z čoho vyplýva a s tým, čo sa dá robiť. Lebo na to aj strava a pohyba ano. si nepomôže na vlasy. Ano, nepomôže. Ano. Viac menšať, kde estrogeny pôsobia pri znížení alebo deficite, ktoré prináša teda menopauza a klimaktérium, mm -hmm. môžu samozrejme chýba, Či už je to pokožka, mm -hmm. ktorá sa stáva tzv. sukšou, tenšou, mm -hmm. či už je to aj takisto vlasová pokožka, takisto predisponuje aj na vznik nejakých tých vaginálnych opakovaných infektov, tým, že sa tam mm stie -hmm. Stenšuje, stenšuje, tá vrstva, zmení sa tam pH, čiže menej elastickejšia, máme menej kolagénnych vlákien na celom povrchu ano. kože, takže v zásade tu, všetky, tu sa všetky ten deficit estrogénov môže proste prejaviť. A preto našim takým, tým, takým tým nejakým doporučením je zvýšená strava bohatá o tieto vitamíny, ktoré pomáhajú pri už, či už raste, raste vláso, alebo teda, aby nám až toľko nepadali, čiže to kyselná pantoténová, alebo ano. celá skupina B vitamínov, omega masné kyseliny, ktoré teda doporučujeme všetkým týmto ženám, nie len teda v strave, ale aj vo forme výživových doplnkov. Áno, asi hlavne tie omega-3, to som niekde minulé postrehla, že vlastne by to malo byť tak vyvážené tie trojky a šestky, ale bohužiaľ, že vlastne v tej strave väčšinou, čo keď nemáme na tým nejakú kontrolu, áno. že sú tie šestky a to potom vlastne robí dosť veľkú zlobu. Áno, preto a preto že už... to má niečo aj s pamäťou, že potom vlastne zabudáme, nepamätáme, to... sme roztržité. Takisto takisto pôsobia estrogény aj v centrálnej nervovej sústave, kde vlastne ten deficit sa prejaví zmenou nášho na myslenia, v zmysle tom, že sa vlastne znižuje tvorba nejakých spôsobom receptorov, znižuje sa trošku prekrvenie v jednotlivých cievách, zvýšuje sa ateroskleróza a všetky, tie, všetky tieto procesy nám vlastne pôsobia na to, že môžeme zabúdať, že sme nesústredené, nevieme sa koordinovať a takisto prináša to aj poruchy spánku. Alebo, že sme nervózne, že sa hovorí, že nervózna, jak žena v prechode. Áno. Vôbec a, o prechode je to akože dosť podstatné obdobie ženy, lebo to netrvá dva roky. To trvá, ja som niekde počula, že, že uh, koľko rokov, koľko rokov č, uh, mala žena, keď dostala prvú menštruáciu, že toľko potom trvá prechod. Tak to sa mi zdalo až ne, uh, akože ne... nejak, veľa, ale neviem. Že Nedá sa to takto úplne kategorizovať. Mm. Sú skupina žien, ktorá vôbec nepostrehne, že mm. v nejakom prechode je. Ano. Okrem toho, že vynecha sa menšturácia, oni mm. úplne v pohode existujú, fungujú ďalej. Okay. A potom taká, taká, tá, asi tam na tom, že väčšia skupina žien teda si to všimne. Mm. <laughs> či, už, či, už, všetkými týmito príznakmi mm. alebo nepravidelnosťou toho krvácania. A uh, v zásade to obdobie to, to, tzv. toho je aj rôzne. Tie prvé príznaky môžu byť už v 46 rokoch mm. a že môžu sa tieto prejavy nejakým spôsobom vliecť až do 65 uh -huh. No tak to som povedala, že je malý ten odhad. Takže, takže ten interval by až takto široký. Môže môže ale... byť až 20 rokov, dobre áno. som to vypočítala? Prakticky áno, nejaké Aha. malé prejavy, určite áno. Asi 50% žien udáva viac menej klimakterické príznaky, ktoré trvajú viac ako 5 rokov uh -huh. a to zvyšné percento vrávi o desiatich. Uh -huh. tak, tak to sú také tie priemerné čísla tak vidíte to. A teraz som postrehla takú kampaň, že, menšturač, že ženy nemajú peniaze na menšturačné pomôcky, že sa začne asi prispievať ženám. No. Ale to ja teraz po týchto informáciách mm. rozmýšľam, že by sme mali začať robiť niečo, aby sme pomohli ženám finančne prípadne preklenúť aj toto obdobie, lebo my sa budeme o tom aj rozprávať, mm. že keď teda tá žena v tomto období naozaj je z toho už úplne, že hotová a nevládze, tak ano. si musí hľadať nejaké, nejaké prostriedky, ako si, ako si v tom vlastne pomôcť. To je, ste vás s tou informáciou tak prekvapili, že si hovorím, že dobre, tak mám 54 rokov, tak ešte mám čo robiť, možno 10 rokov. No, ďakujem. Ďakujem. Ja Takýto mysl... bonus som ani nečakala. Ja si, my, ja si myslím, že to je tak veľmi široké rozpetie, mm -hmm. takže ja dobre. si myslím, že to prejde oveľa rýchlejšie. Mm -hmm. Dobre. Dobre, tak ste ma upokojili a ešte by som sa chcela ale pristaviť pri tom strese, lebo ono sa tak hovorí, že človek sa tak cíti a v takej je kondícii, a aj ako je nadstavený. Aj? A tie ženy, viete ako, sa tešíte, keď, keď ste tehotná, čakáte dieťa, sa tešíte, keď si nájdete partnera svojich snov, máte tie obdobia také krásne v živote, ale som ešte nepočula nikoho povedať. Ja sa tak teším, že už som v prechode. Ej? Že väčšinou tie ženy vnímajú už dopredu ako niečo veľmi negatívne. A zároveň vieme, že keď niečo vnímame ako veľmi negatívne, tak potom sa na to môže aj prejavovať. A že ten stres často... A môže tú ženu vnášať do takej nepohody. Povedzte, čím to je, že je stále toto obdobie, naozaj podstatné obdobie života ženy, také tabu a že sa so vlastne ženy boja o tom rozprávať maximálne v nejakej skupinke úzkých kamarátskych nejakých vzťahov. Podľa mňa sa o tom boja rozprávať, lebo majú pocit, že ich nepochopíme. Takže mm. že viac menej hlavne sa boja rozprávať o svojich tých psychických nejakých ťažkostiach, mm. či už sú to tie vazomotorické prejavy, alebo naopak aj skloní k depresiám. Mm. Takže ktoré tieto ženy majú, že majú pocit, že ten život ich dnes sa nejako veľmi zmenil, nie sú nejakým spôsobom so sebou spokojné, či už po tej vizuálnej alebo tej mentálnej stránke. A ja si ale naopak myslím, že je to obdobie, ktoré je naprosto fyziologické. Mm. Proste asi života ženy nakoniec, tým, že sa nám aj posúva vek no. dožitia, vlastne je tej tej pozmenopauzálnom období a tak každá žena sa nejakým spôsobom na to podľa mňa môže úplne v pohode pripraviť, vie, že to obdobie príde, čiže vlastne takými pomalými krokmi a navodeniami zmenou životného štýlu, výživových doplnkov, pohybové aktivity, veľmi pekne sa na to obdobie vie pripraviť bez toho, aby mala, mala proste sklon k nejakým tým depresívnym stávom a proste nejaké také tej že, ktoré, aby... ktoré ktorá väčšina tých žien bohužiaľ má. Že, že už si pripadajú, že sú na konci toho života. Ano. Tým, že ano. už vlastne nevedia dať nový život. Ako by sa mnohým ženám uh, skončilo to obdobie takej ich, ako keby podstaty, opodstatnenia, prečo vlastne tu sú na tej zemi. Áno? Áno, ale mám kope žien, ktoré sa veľmi tešia, že nemajú menštruáciu, že, že nemajú žiadne bolesti po menštruácii, že prakticky ano. týmto obdobím si prešli. Takže viac menej tak je taká zmena toho nadhľadu, ktorá by tá každá jedna uh -huh. žena mala nejakým spôsobom uh -huh. nájsť a ano. ak ho nenájde, tak určite by mala za svojím ginekologom, s ktorým sa porozpráva. Tak a nájde nejakú tú cestu, mm. ako to spolu nejakým spôsobom zvládnuť. Mm. Takže nemali by sa tie ženy proste báť s nami o tom rozprávať, lebo je to veľmi chulostivá téma, ano. ale každý jeden ju určite veľmi rád vypočuje a pomôže navodiť cestu, ktorú by teda mohla, mohla lepšie všetko zvládnuť. A to je dôležité podľa mňa aj, aby sa partnery zaujímali o to, že čo sa s tou ich polovičkou deje. Ano pretože keď vlastne ten muž máte informácie, ano. tak dobre informovaný ano. partner je vraj najlepší spoločník Presne ženy tak. v prechode. Presne tak. Mám veľa otázok, kde nám písali partnery, čo majú správiť, ako majú proste viesť ďalší ten život. Ja si myslím, že treba byť iba abs abs absolútne trpezlivý. Ano. Proste nechať tú ženu vyrozprávať sa, nejakým spôsobom prežiť tie nálady, ktoré nejakým spôsobom môže mať, ale aj muži ich majú. No andropauza, o tom že... By sme takže mohli tiež určite možno? áno, len tá žena je citlivejšia, takže akúkoľvek zmenu viacej prežíva. Čiže vypočuť, ísť s nimi nejaké spoločné hobby, ktoré budú ďalej hmm. mať, či už sú to nejaké prechádzky, cestovanie, šport. Ano, takže proste, ktorý proste, aj nejaký, prospeje. Presne a tak. A my... Takže proste nejakým spôsobom, aby takto spolu preplávali. Hej. No a ja som si spomenula, keď som si chystala tento rozhovor s vami na film Saxana. Áno. A tam tá protagonistka vlastne behala s tým babským uchom. Aj. Až potom tak ako nejak doplo, že tá pani mohla mať tak okolo 50 alebo 45 rokov v tom filme, takže ona si možno, babské ucho to je vlastne šalvia, možno pomáhala ako žena v prechode. Aj. Tak, a viem, že šalvia je veľmi taká zaujímavá rastlina, rastlina a často aj práve zložka rôznych tých doplnkov stravy, ktoré môžu tým ženám pomôcť zvládnuť a, to nočné potenie. Inak ešte chcem povedať, že a, čo človek potrebuje, tak to vraj a, ho začne obklopovať nám sa veľmi začalo dariť čalvy v záhrade, naozaj. Mm. Až keď som zistila, že sa mi zide. Uh, tak, uh, tak na toto tému by som sa tiež s vami chcela rozprávať, lebo predsa len máte skúsenosti, že čo tým ženám... Jasné, každý je iný, každému asi zabera niečo iné, ne, neexistuje šablonové riešenie, ale... Čo je taký nejaký produkt, alebo bylina, alebo niečo, čo, čo naozaj že je funkčné? Je to tá šalvia? Je to je tá šalvia, mm -hmm. ktorá všeobecne znižuje potenie, ano. takže vlastne ona týmto ovplyvňuje tie ostatné proste prejavy, ale takisto aj zmes rôznych byliniek, či už je to ďatelina, ktorá vlastne tiež vplýva mm -hmm. na vazomotorické už spomenuté prejavy mm -hmm. a potom sú to samozrejme izoflavonoidy, ktoré vlastne pomáhajú navodzovať ako keby taký ten estrogenný potenciál v, samozrejme nie úplne pravom slova zmysle, ale znižujú ten deficit estrogénom v organizme. Čiže viac menej takisto tie azizk, naše azijské ženy, ktoré teda majú izoflavonoidy už v pomerne mladom veku, absolútne nemajú klimakterické prejavy. Mm -hmm. Takže presne takýto štýl uh, pridávania už teda aj v mladšom veku, neviem, že máme od rána do večera iba soju, ale už nejakým spôsobom pomalinky plynulo uh, pridávať... Soju? Áno, sojové preparáty... Aha. Uh, a všade, kde sa nachádzajú izoflavonoidy a viac menej znižovať aj týmto doplnkom strávy. A znižujeme tým pádom tie nežedúce efekty klimaktéria a predpokladá sa, že až 30-40 žien táto liečba doplnková stačí. Uh -huh. Že Takže... dám si soju, dám si nejaké prípravky so šalviou A minulé, pardon, mi povedala moja uh, lekárka, uh, obvodná, normálne tá lekárka, ktorú mám. Daj si polku tofu denne a máš polovičku problémov vybavených. Čiže tam ano, to sa rozprávame Áno, tej... presne. Čiže takýmito malinkými úpravami strávy máme ich takmer všade. Potom takisto sa do... sú rôzne bylinky, ktoré sa vlastne doporučujú mm. a pridávanie do jedla mm -hmm. a takisto nejaké zmesy, ktoré sú, ktoré sú aj v Indii a používajú vo forme korenia a tak ďalej. Čiže tých, tých preparátov na svete je naozaj veľmi veľa. A takisto aj chmel ktorý takisto veľmi, veľmi pomáha ženám. Hmm. Takže, Čo, naj... treba začať piť pivo? Alebo? Nie úplne v pravom slova <laughs> zmysle, ale také, mal, také, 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 také tie malé porcie chmelu v stráve určite áno. Uh -huh. a, dobre, ja, sa, ja si teraz tu nakúknem, lebo dávali mi aj vlastne čitatelia otázky. Ja tu mám jednu takú, že keď sa povie nával a sme v energetickej kríze, vyzerá to, že... Ženy v prechode to vlastne majú fajn, hej? Fajn v tom, že nevieme si to tak nejakým želaním, kedy si prosíme teplejšie ano. vypnúť a zapnúť. Ano. Takže toto je, toto je také nepríjemné. Ale zima im určite teraz nie je. Takže naozaj ženy majú radšej tie nižšie teploty, mhm. ktoré teda majú pocit, že im nevyvolávajú až také veľké tie návaly, ktoré sa naozaj zhoršujú v tom prekúrenom prostredí. Takže určite, mhm. určite majú nižšiu spotrebu energii. Hej. My sme to ináč dnes v dosť vykúranom prostredí ano. oznamujeme ano. tým, čo nás teraz pozerajú. <coughs> Takže našťastie ani jedna z nás práve momentálne nemá ešte aj nával, lebo ano. to už by sme, by sme asi ano. ako nedali. Čiže ja by som sa ešte k tej prevencii aj vrátila, a že ako sa na ten prechod pripravovať, lebo aj to som niekde počula, že keď žena nezačne športovať už okolo tej 40 a ne, vlastne nezačne si chystať všetky uh, tie svoje správne návyky pre ten život, že potom už sa to vraj nedá dobehnúť. Ono je, nejakým spôsobom vždy sa dá začať športovať. Mám pacientky, ktoré naozaj začali športovať okolo 50-ky, dokonca 60-ky, alebo keď išli na dôchodok, akože dá sa to, ale samozrejme vždy je to lepšie. Čím mladšia žena si tento návyk nejakým spôsobom vytvorí, tak tým potom aj dlhšie vydrží. A keď niekto žije pre ten šport, tak to je absolútne ideálne, pretože vlastne aj tie svaly nejakým spôsobom spevňujú kostru, pomáhajú či už tým návykom, životnému štýlu, ale aj tie pohybové aktivite pevnosti Hej. toho aj svalového aparátu, ktorý potom pomáha aj v prevencii ďalšej osteoporózy, fraktúram a tak ďalej. Čiže, uh -huh. čiže má toto veľké opodstatnenie, čím skoršom veku, tak tým samozrejme lepšie. Tak, a tá osteoporóza, to, čo ste spomenuli, to som zase počula ďalší mýtus a aj mi to písala uh -huh. jedna divačka, že ona počula, že ženy nižšieho vzrastu uh -huh. majú väčšiu, väčší nejaký uh -huh. sklon k tomu mať osteoporózu. Je to skvo môže to byť, je jedna, jedna, ale nie, ani tak z nižšieho zrastu, ako ale tenšie, s nižším BMI, uh -huh. uh, ktoré majú väčšiu dispozíciu na osteoporozu, okrem teda aj genetickej predispozície. Že to sú tie štíhle. Áno, to sú uh -huh. tie štíhle. Ští štíhle môžu byť aj vyššie, ale majú geneti aj genetickú predispozíciu, uh -huh. môžu mať vyššiu, ale všeobecne majú väčší sklon k osteoporóze ako teda ženy, ktoré sú pevnejšie. Uh -huh. Takže aj toto patrí k tomu kritériu a medzi to patrí aj samozrejme riziko ostatné faktory, ktoré sa snažíme nejakým spôsobom identifikovať, mm -hmm. či už sú to lieky, ktoré užívajú ženy, môžu to byť rôzne na podporu imunity alebo imunosupresívna liečba, lieky na zrážanie krvi, či už mm -hmm. sú to nejaké nízkomolekulárne heparíny, ktoré veľmi ovplyvňujú celú. Ej, to, to už celú... si bláčeky, ktoré môžeme zobrať, takže, toto, čo to všetko alebo, menujete. Alebo sú to nejaké iné systémové ochorenia, ktoré teda môžu ovplyvňovať vznik osteoporózy ako také. A my sa snažíme nájsť tieto rizikové skupiny, Iný žien mm -hmm. a tým potom preventívne, keď sa už blíži alebo sú už v prechode aj tie preparáty hormonálne určite doporučiť, mm. aby sme predišli osteoporóze ako takej. Aha, no len viete, keď sa povie hormóny, tak to na Slovensku no. ľudia o tom nechcú počúvať. Ženy vôbec. Ano. Ja som si aj tak robila akože také špásy z toho, že čo sa bojiť, lebo zase okolo toho je veľa mitov. Z, z toho príbariem, ako náhle začnem to brať, ano. tak akože to už sa potom nezastaví. Pritom viem, že v tých západných krajinách to mnohé ženy berú, lebo vraj im to predlžuje, takže že mladosť, že, v, že, že nemá to ten efekt. Ano že možno keď človek k tomu takto pristupuje, že priberiem z toho, tak z toho aj priberiete, lebo ono sa hovorí, že stať sa vám môže len to, čo si viete predstaviť. že Či to nie je častokrát vlastne v tých hlavách, nie že by som niekoho ano. chcela navazať na hormonálnu liečbu, ale ja keď si predstavím, čo našťastie teda, akože, že nemám ja mm -hmm. tieto problémy, a takéto nočné potenie, návaly, že by som viac ako dve alebo tri noci by som sa nevedela vyspať, uh -huh. tak už vo štvrtok, uh -huh. myslím si, že buď by som bola vražedná uh -huh. zbraň uh -huh. v ženskom Áno. prevedení, alebo vlastne neviem, čo by sa stalo, pretože uh -huh. ten spánok tým, že nám musí nutne chýbať. Uh -huh. a, a čiže máme tam teda tú možnosť tých doplnkov stravy, povedzme z toho šalviou. Vy uh -huh. máte aj nejaký konkrétny, povedzme preparát, ktoré vám te, tie ženy hovoria, že tak toto mi zabralo, lebo asi toho je na trhu viac. Neviem. Áno, mám, ale samozrejme nemôžeme prezradzať nejaké konkrétne názvy, takže myslím si, že je to strašne individuálne ku komu žene, ako čo zaberie, ale by som ešte mohla teda doplniť ale na to, čo ste predtým pred rozprávali, čiže treba povedať, všetky tieto výživové doplnky nebrania osteoporoze a zmenám, ktoré deficitu estrogénov potom predchádzajú mm -hmm. a sú následné ako tie dlhodobé. Všetky tieto preparáty pomáhajú veľmi na tie vazomotorické a, a tzv. tie akutné Tie návaly. návaly mm. Áno, ale vôbec nepomáhajú na vlastne novotvorbu kosti, na tú remodeláciu, na zastavenie osteoporózy ako takej. Mm. Čiže tu musím teda poupraviť, že tá hormonálna substitučná liečba je veľmi pretiežený prospešná. V porovnaní so Západom, kde napríklad Američanky, ktoré to veľmi dobre vedia, až 50 pozmenopauzálnych žien mm -hmm. užíva hormonálnu substitučnú mm -hmm. liečbu. Švedsko, Norsko, všetky tieto krajiny až 30 mm -hmm. A u nás ja sa obávam, že my sme niekde na hranici 10 mm -hmm. aj to si myslím, že z tých žien ju prestalo užívať, lebo má pocit, že nejakým spôsobom si ohrozujú zdravie, ale práve naopak. Ak sa tá liečba dá včas, dajme tomu, že ten prvý rok už po tej menopauze, mm -hmm. dokázanými štúdiami už je dokázané, že sa znižuje úmrtnosť dokonca až o 50% nejaké inú pridružené ochorenia. Mm -hmm. Čiže, čo boli v minulosti tie veľké obavy, či už sú tu z rizika rakoviny prsníka alebo kardiovaskulárnych nejakých účinkov. Už práve, že tieto, už sa to považuje za nejaký taký mýtus, pretože teraz už sú také veľmi nizučké dávky mm. hormónov, ktoré sa vedia dať aj iba vo forme krému, gelu. Aj, ale aj odviazú, toho nejaké... a fúzy z nerastú. Presne tak. A veľmi vedia už nám znížiť ten metabolický obrad tej kosti mm. a veľmi vedia znižovať ten, ten, ten benefit mm. tej liečby aj dlhodobo. Takže... Krásne sa. Takže... To je taký výraz nádherný, že metabolický, ako ste to povedali, že som to Me, rovná... Áno, lebo vlastne pri tej Metabolický obrad tej obrad kosti. obrad Bože, to je také áno. krásne. <laughs> metabolický obrad. Že to také výrazy V živote áno. som to ešte ani nepočula. <laughs> áno, to je vlastne iba absolútne vo forme tej osteoporozy, že vlastne pre, prevaž, že tam automaticky prevažuje tá rezorpcia tej kosti nad tou novotvorbou. Hej a tie estrogeny už aj v veľmi malinkých dávkach dokážu tomu zabrániť. Tak ale veď, menovať to teda nič nebudeme, ano. ale tie ženy si vedia aj pod týmto videom kľudne si môžete ano. poradiť, odovzdať si skúsenosti, ano. prípadne pani doktorka Kosibová často publikuje nejaké svoje veci aj na svojich sociálnych sieťach, lebo sme v tej dobe ano. modernej, takže máte Instagramy, ano. Facebooky ano. alebo neviem čo všetko, kde vás hlavne najdú ľudia, povedzte. K ľudia môžu aj na Instagramu, na Instagrame zase mailová hm. adresa, takže aj keď neodpíšem hneď, budem sa veľmi snažiť, ako náhle budeme vedieť pomôcť aj tamto formou. Hej. No, pomôcť, A my, my keď sme si tu sadli, Ano. A zistili sme, že je tu veľ, veľké teplo a že sme radi, že, že nemáme návaly, lebo by sme to už nedali. <laughs> to už by nás prevalilo. Tak vy ste mi spomenuli jednu takú zaujímavú vec, že, uh, neviem, tá, či, či v poslednej mm -hmm. dobe, či to dobre poviem, ale že uh, mladé ženy uh, tiež môžu vlastne vojsť do prechodu ako si v čašie. A, a z čoho to je, keď ano. pozerajú teraz Mami, aby prípadne vedeli odozdať ano. informáciu svojim dcerám, z čoho to vyplýva a čo to vlastne teda je. Nazývame to ako predčasným ovariálnym zlyhaním. aj keď vlastne tento názov je taký zložitejší, ale znamená to, že vlastne pomalinký začne vyhasínať tá ovariálna funkcia oveľa skôr, už dokonca 1%, že nám zatiaľ pred 40 rokom života a 0,1% našťastie nízke pred 30 rokom života. A 0,1% to to tak pred 30 našťastie, Hej. ale po, po, v poslednej dobe nám príbuda týchto žien, kde prichádza k tomu ovariálnemu zlíhaniu predčasne, buď v liečby napríklad nejaké chemoterapie, takzvaná takto indukciou mm -hmm. alebo nežiaducím účinkom alebo ožiarením, ale sú to aj rôzne iné ochorenia, či už imunity alebo mm -hmm. infekčné ochorenia. Okay. Takisto majú veľmi často ženy s genetickými anomáliami sklon k takémuto predčasnému zlyhaniu mm -hmm. a preto by som chcela iba povedať všetkým mladým ženám, ktorí nejakým spôsobom vynechá tá menštruácia dlhodobejšie, aby navštívili svojich lekárov, mm -hmm. aby sa to včas diagnostikovalo, lebo tieto ženy jednoznačne potrebujú tú, tú, tie hormóniky a tú substitúciu, aby sme potom i predišli k neskôršom období osteoporoze a riziku tých kardiovaskulárnych všetkých možných mm -hmm. príhod, ktorých čakajú. Lebo zase to som tiež aj také počula, že sú nejaké tabletky, ale to, mm -hmm. to neviem teda, že či, či to ešte funguje alebo do akej miery. A že to, keď tá žena berie, tak v podstate sa zbaví menštruácie. Uh, teraz mám... Tak ma, je teraz, to, Teraz mi, čiže, čiže či teraz mi čo, že im An, on, vlastne áno, anti antikoncepcia. Takže ano. vlastne uh, oni si ako keby nariadia, že, že vraj že vraj žena nemusí menštruovať, že je to zbytočné. Tak teraz nemusí. je to zbytočné, alebo nie? Uh, nemusí, keď uh, nemenštruuje pod vplyvom hormonálnej liečby. Aha, dobre. Áno, čiže ak máme vlastne ženu v reprodukčnom veku, uh -huh. uh, tak musíme vždy vyšetriť, prečo nemá menštruáciu. Uh -huh. Áno, že vlastne či tam nie je nejaká porucha štítnej žlázy alebo nejakého iného hormonálneho systému, uh -huh. či vlastne ne neschudla nejako veľmi, alebo naopak nepríbrala, kde môže prísť nejaké nerovnováhe, alebo či sa tým neskrývajú nejaké iné ochorenia. Uh -huh. Takže musíme nejakým spôsobom na to prísť, ale ak žena nemenštruje pod vplyvom hormónov, nejakým spôsobom nám to vôbec nevadí, lebo akékoľvek krvácanie, ktoré je či už pod vplyvom hormonálnej antikoncepcie, uh, tak je vlastne pseudomenšturácia. Takže to je vlastne mm. iba krvácanie z vynechania hormónov, mm. že ich vynecháme a žena krváca zo spádu tých hormónov. Mm. Čiže ak máme antikoncepciu, ktorá navodí v žene uh, nejakým spôsobom režim uh, bez pseudomenšturácie, mm. vôbec nám to nevadí a ženy si na to zvyknú práve, že je to tým veľkým benefitom, mm -hmm. že viac menej... Že nejaká tak... jednozložková, či ako sa to hovorí. Presne Teraz tak. som sa v tom tak trošičku, áno, ako že to, hľadala som to, tom prienik. Áno, je to jednozložková mm -hmm. antikoncepcia, ktorá má iba tú gestagenú komponentu a je aj, čo sa týka všetkých možných rizík, oveľa bezpečnejšia, ak sa bavíme o nejakých rizikovej skupine žien, takže áno. vlastne nemá nejakú, nejaký spôsobom kontraindikáciu, ktorá Jej. v prvých mesiacoch môže nepravidelnosť krvácenia byť, ale pri pravidelnom užívaní po takomto trojmesačnom intervale môže naopak prísť až k vynechaniu toho pseudomenštočného krvácania. To sú zaujímavé veci, čo ano. nám prinášajú tie technológie, ano. lebo ja neviem, ako by som to nazvala. Každá sme iná. Ja ano. napríklad by som do takéhoto niečoho sa ne ano. nehrnula. Ano. Ano, Ale ja verím tomu, že mnohým ženám to môže vyhovovať a stále v poslednej dobe počúvame, že by sme mali akceptovať, že každý sme iný. Tak aj v tejto oblasti sme. Asi, asi každý iný. A vlastne by sme mali hľadať to, čo nás asi tak by som povedal, že udrží pri radostnom živote. Presne tak. Presne tak. To je aká mudra. Presne, veľmi ste to pekne povedali, pretože našťastie patrite skupine žien, ktorá nemá tie ťažkosti mm -hmm. také výrazné. Tak môže mudrovať tu, čo? Nie, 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 <laughs> uh, ale, ale veľmi sa teším, ale potom je tam tu skupina žien, ktorá sa necíti tak radostne. Ano. A ktoré, ktoré, naozaj vedia, že sú buď v tej psychickej sfére, alebo v zmysle tých iných prejavov, uh, teda to, v, v tom, váhaní, mm -hmm. a v tom, že chcú tie lieky ako také a veľmi im to vie pomôcť dokonca v nejakých 90 tak prípadov, tá liečba je naozaj efektná a úspešná. Hej. Dobre, takže dobre sa poradiť, uh -huh. zaradiť si do života tie, tie správne uh -huh. návyky, lebo, uh, viete, takto vám to poviem, že uh, pre mňa ten pohyb Tiež nie je to, že, že mm. akože nič lepšie si neviem v živote mm. predstaviť. Mm. Ej, že niekedy sa musí, musí človek mm. donútiť. Mm. Zvykne sa hovoriť, mám jednu takú čitateliku, magazínu 40+, mm. a ona tak zvykne do komentára niekedy napísať, že no, najdlhšia trasa mm. z toho môjho behu, mm. alebo pohybu, alebo rýchlej chôdze, mm. je od vchodových dverí po bránu. Mm. Že vlastne mm sa rozhodnete a uh -huh. idete uh -huh. a potom, potom už idete. Že uh -huh. Áno, uh, vlastne implementovať si tie návyky do toho života, uh, každý deň niečo netlačiť na seba uh -huh. a ten výsledok potom uh, by sa hádam aj mohol dostaviť. Určite potom treba začať nejakými takými malinkými metami a okay. nejakým spôsobom si iba pridávať. Ak to nie je nejaký beh, vôbec nemusia všetky ženy uh -huh. uh, bežať, lebo zase nejak, keď není na to žena zvyknutá, alebo je to nejakým spôsobom nesedí, či už kvôli chrbatu alebo klobom tak je lepší napríklad walking, že proste idete, uh -huh. ide na také tie prechádzky alebo proste kľudne pobyt niekde v horách. Takže uh, treba si nájsť iba ten šport, ktorý vyhovuje a danú ženu baví, alebo uh -huh. potom oveľa viacej uh, aj toho času a prispôsobí všetky, celý ten ostatný a, život. A vetra si hlavu vet, pri tom. A tak. dokonca po tej 40. začíname mať tie krátke ruky, ano. že potrebujeme, ale ten ano. zrak, to som minulé robila jeden rozhovor alebo aj dva, už som robila na túto tému, sa veľmi dobre dá napríklad trénovať práve pobytom v prírode, že pozeráte sa ano. na také tie ano. Uh, nerovnosti toho terénu, ano. na tú zeleň, ano. ale nie na zeleň v nákupnom centre, ale, že treba... ano. alebo mobilova, do, to, ano, do Že Tam si zelenú plochu ano, a že sa, ako, že cítim Precň sa som v prírode. Kde teda aj ten televízor veľmi ovplyvňuje mm. dobrý spánok, kde teda naozaj už sa teraz doporučuje, že aby teda hlavne niekoľko hodín pred spaním sa nepozeral, pretože naozaj snížuje na hladinu toho melatonínu, ktorý je vhodný na ten dobrý spánok, čiže uh -huh. toto sú veci, ktoré teda sú v popredí a treba ich iba implementovať a do života. Áno, ale veľká časť populácie zaspáva pred televízorom. No nie je to úplne správne a zdravé. Uh -huh. Takže nájsť tie zdravšie cesty, napríklad ten pobyt v prírode, myslím si, že každý z nás lepšie zaspí. Hey. Inak, viete, že kedy si z sociku, keď skončilo ano. vysielanie, tak aspoň išiel ten monosko, monoskop, ano. sa to volalo, nie? Také to ano. farebné. Ano. Ta, ano. A teraz to vás tak ako ano. prebudilo a aspoň ano. ste sa postavili ano. a išli ste ano. si normálne ano. oficiálne ano. láhnuť. Ano. Ale dnes to ide non-stop tam. Ano. Ano. Teda počula som, ja už som televízor vypla preistotu, lebo ano. sa mi zdá, že človek môže tráviť čas aj nejako inak a, a môže počas toho, ako ho trávi inak asi nejaké iné veci do života implementovať do tej svojej hlavy. No povedzte, zabudli sme na niečo? alebo som tak pozriem sa, že či nejaká čitateľská otázka nám tu nevypadla. Aha, vidíte, áno. ešte, že som sa pozrela. Je dobré nechať si zmerať hladinu hormónov a podľa toho voliť doplnky stravy? Mera. Nie, nie, to je absolútne zbytočné. Aha, ja, ja si myslím, že každá tá žena už vie, čo sa nejakým spôsobom blíži. Mm -hmm. Ak je to spojenie aj s vynechávaním tej menšturácie, mm -hmm. tak, uh, tak diagnóza je už absolútne jasná. Ak by sa však samozrejme jednalo o to prečasné ovariálne zlyhanie, tam jednoznačne tá hladina hormónov je nutná, mm -hmm. aby sme tieto mladé ženy zachytili, lebo tam to nie Aha. je také úplne samozrejme. Takže tam určite jednoznačne áno. Čiže keď mám, sa blížim k tej 50, tak zbytočne nebudem vyhadzovať peniaz, lebo to ja asi ano. spoplatnený test. Alebo Neviem, ako to funguje. Či je to bezplatné? Je to, je to individuálne, ako, uh -huh. z, ako sa k tomu poisťovne postavia a viac menej, čo očakáva ginekológ, keď potrebuje dať vyšetriť hladinu týchto hormónov. Uh -huh. Nie je to nejakou rutinou uh -huh. záležitosťou a keď ich aj potrebuje vyšetriť, asi má zrejme na to nejaký dôvod, že naozaj uh -huh. potrebuje nejaké cieľené hladiny, možno že kvôli nejakému jednému podozreniu na nejaké uh -huh. iné ochorenia, či už štítne žlázy a tak ďalej. Čiže Aha. nie je nutné, aby sme mali takéto hladiny. Ak vekovo sme, sme už v tom období, kedy to očakávame. A vynechávaná menšturácia. Uh -huh. A všetky tie ostatné príznaky sú dobre tolerovateľné, respektíve. Čakáme ich. Hej, čakáme ich. Áno. A a radostne. Áno, áno. Pripravujeme. Áno, áno. Dobre. A tu, a ešte, že som to otvorila. Uh -huh. Ja nemôžem brať hormóny, aj mi nepomáhajú, na návali som už dva roky nevyspatá, to si neviem predstaviť. Uh -huh. Čo robiť? Sú preparáty, ktoré nie sú hormonálne, ale sú to lieky. Uh -huh. A Ginekologovia vedia, ktoré sú to lieky, takže treba naozaj navštíviť ginekológa. Čiže bár... nie, na nie je na internete? Nie na internete, treba sa s ním poradiť. Nemajú nežadúce účinky hormónov, ale urobia nám službu, ako keby hormonálnu. Aha. Ale nie sú to hormóny. Takže treba navštíviť ginekológov, poradiť sa mhm. s nimi a určite hodný preparát. Dobre, no vidíte, to som napríklad vôbec nevedela. Ano. Lebo ja som to mala v hlave tak, že, že čajíky, doplnky stravy nejaké, o ktorých ano. sa vlastne aj môže rozprávať, to tuším, že ani není zakázané. A potom už mala rovno tie hormóny. Čiže je ešte aj niečo je. medzi tým? Je niečo medzi tým. Tak dúfam, že si všetci to dopozerajú do konca, že ano. to v polke nevyply. <laughs> A keď náhodou teda viete, že kamarátka v polke vypla, tak prosím vás pekne povedzte, že ešte je tu riešenie. Pošlite jej to. Dobre. Mm, no, mám tu ešte otázku, zabudli sme na niečo alebo nejaký váš záverečný odkaz? Ja si myslím, že každú ženu pozdravujem, ktorá má ano. nejaké podobné ťažkosti a iba chcem vyzvať, aby naozaj sa nebali rozprávať o svojich pocitoch, že prebiehajú naozaj veľmi fyziologickým obdobím a nejakým spôsobom zmenou tej pohybovej aktivity a životného štýlu, zmenou stravy, určite každá jedna z toho zvládne. Áno. A raz ten život na tejto zemi, lebo ľudia akoby zabudajú často, krat, že sme smrťalní. Keď sa na niektorých pozerám. Včera som písala akurát kameratke lebo niečo riešila. Hovorím, prosím ťa, odkaž manželovi, že rakva, truhla nemá vrecka. Normálne akože nemá. Hej? A keď nevie o tom, ano. že nemá, tak nech si to tam ide pozrieť ano. niekde a, a to zbadá, Že také veci riešime... Tak ano. si niekedy aj zle robíme, sami sebe, alebo ano. niekomu v okolí. A hlavne tie posledné roky je taká tá hustá atmosféra. Ano. Tá spoločnosť je rozdelená a do toho ešte, keď človek teda je žena a príde na ňu ten prechod, ano. ešte toto na ňu celé ano. spadne, tak niekedy si povie, že ani sa mi ráno nechce vstať. Ale každý jeden deň, ktorý sa dá prežiť, môže byť krásny. Zasledne, áno. A robila som rozhovor aj s jedným zaujímavým mladým mužom, ktorý z ničoho nič, z mal haváriu. Mm. A on je na oziku, ale športuje, reprezentuje našu mm -hmm. krajinu. Tomáš Masaryk, odporúčam, mm -hmm. pozrite si, keď ste nevideli. Tak on hovorí, že on ráno sa zobudí a on v tej posteli si nadstaví tú hlavu a toto je podľa mňa taká podstatná vec. Častokrát na ňo myslím a teraz vám chcem túto informáciu všeobecne odovzdať, že uh, naozaj veľa sa vie s tým spraviť, keď si človek pozrie, Prezident, že tak. začne si všímať ano. tie pekné aspekty toho života, a pretože nič netrvá väčšine a ani tieto naše životy. Takže treba si ich tak. užívať, kým sme tu, ale tak nejak rozumne, tak v tej, v tej radosti. Súhlasím úplne za všetkým, čo ste povedala. Dneska mi tak išlo. <laughs> ale vám išlo nádherne. A ja som sa veľa vecí nových dozvedela a verím, že aj našim divakom a posluchačom to dalo to, čo malo dať. A prípadne, keď ešte nie ste v tomto veku, tak budem ráda, keď to prípadne tento rozhovor posuniete s dielaním aj ďalej medzi vašich priateľov a známych. Alebo keď napríklad viete o nejakom mužovi, ktorý frfle na svoju ženu a vlastne on len nepochopil, v čom sa tá žena nachádza, tak pošlite to prosím vás pekne aj mužom. Veľmi pekne vám ďakujem aj za váš čas. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Že ste ďakujem. prišli, že možno po tomto vzhľadnutí uh -huh. sa ženy začnú cítiť ako, ako tie star, pretože každý deň je vhodný na to, aby, aby sa tak tá žena cítila. Am, veľmi to želám. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ďakujem krásne. Dovidenia. A vám, milí naši diváci a poslucháči, podľa toho, na ktorej z platformiem nás sledujete, veľmi pekne ďakujem, keď ste sa dopozerali sem. Ja verím, že táto epizóda vám veľa dala a ako som spomínala, budem rada, keď prípadne pošlete tento rozhovor ďalším ľuďom, komu by to mohlo pomôcť alebo ich nejak posmeliť ich v živote. Budem rada, keď si nás naladíte aj na budúce a tak ako vás vždy žiadam a prosím, ak je to vo vašich možnostiach alebo chcete, budem veľmi rada, keď tvorbu podcastov odznova podporíte aj na platforme Kopomočka www.fi.com a prispieť sa dá aj finančným darom na občianské združenie. Všetky informácie vždy dávam do popisu pod video. Takže chcem aj poďakovať touto cestou všetkým tým, ktorí už tak robíte a podporujete tvorbu takéhoto často, verím, užitočného obsahu. Majte krásne dni.